Rada Trnavského samosprávneho kraja a župan Jozef Vyskupič rokujú s osobnosťami kultúrno-spoločenského života o projekte vytvorenia Múzea slobody slova. Vzniknúť by malo vo Veľkej Mači v dome zavraždeného novinára a jeho snúbenice. Múzeum by malo vzniknúť v spolupráci s pozostalými, ako i s kolegami z novinárskej obce. Jozef Vyskupič sa v tejto súvislosti už stretol aj s Michalom Kaščákom, hudobníkom a šéfom festivalu Pohoda, ktorý zastupoval neformálne spoločenstvo okolo Petra Kalmusa, autora nápadu premeniť dom na živý pamätník. Keďže máme v kraji aj krajské zastupiteľstvo zatiaľ vyjadrené z vôľou rady za to, že na tento okamih sa nesmie zabudnúť, tak sme sa rozhodli zriadiť a rozšíriť naše pamäťové inštitúcie a ponúknuť Slovensku, komunite, kolegom, ale aj rodine a obyvateľom kraja nástroj na to, aby sa puknuté základy krajiny mohli opraviť. Trnavský kraj momentálne hľadá možnosti, akými formami môže prispieť k realizácii tohto projektu.